Majka, Filip, ahojte. Ahoj. Prosím vás, vy ste v tejto chvíli mali sedieť so mnou a tu s nami v štúdiu. Dozvedel som sa, že sa veci nejakým spôsobom skomplikovali. Tak zvykneme mať lepšie a horšie dni a včera a dnešný deň je taký horší, takže nechceme riskovať, aby sa to skomplikovalo ešte viac. Ja verím, že to zvládneme. Budúci týždeň vlastne máme ísť aj kvôli tomu, že sa mu ťažšie dýcha v noci. Do Košíc, do nemocnice, nastaviť ho na neinvazívnu ventiláciu. Radšej sme sa rozhodli zostať s ním doma a urobiť všetko preto, aby sme jeho stav naďalej držali aspoň v takomto stave. Maji, prosím ťa, chápem, že potrebujete svojho syna udržiavať proste v takom stave, aby bol pripravený na aplikáciu toho lieku. Viete čo, ja som vlastne už ľuďom oznámil tú úžasnú novinu, že vám sa vďaka tisíckam a možno 100 000 ľudí na Slovensku podarilo nemožné. Vám sa podarilo vyzbierať na liečbu pre vášho syna. Využiť na to, aby ste sa prihovorili vlastne ľuďom a poďakovali sa im za tú podporu. Chceš to urobiť teraz takto? Áno, samozrejme. Chceme sa vám veľmi pekne z celého srdca poďakovať za úžasnú podporu, ktorú ste nám prejavili za posledné týždne. Sme neskutočne dojatí a nevieme nájsť tie správne slova, ktoré by sme vedrili vďaku, ktorú cítime. Robíme všetko preto, aby Ríško v čo najkratšom čase dostal liečbu. Avšak týmto chceme naďalej poprosiť ľudí, aby naďalej za nami stáli a spolu s nami nám pomohli tento boj s časom vyhrať aj pre ostatné detičky, pre Alexa, Ameliu a Alexeja. Lebo aj im ide o čas. Oni, rovnako ako náš Ríško, potrebujú čo najskôr dostať život zachraňujúci liek. Znamená to, že vlastne túto zbierku, ktorú už teraz robíme na záchranu života pre tieto 3 deti. Alexeja, Alexa a Ameliu. Je to tak, ak všetko dobre pôjde a nenastanú žiadne komplikácie, tak vlastne my máme pre Ríška sumu, ktorá bola vyčíslená v Budapešti. Veľmi vám držíme palce, tak ako vám Slovensko drží palce už celé týždne a niekoľko týždňov. Dohrajte ten boj do konca a my teraz ideme všetko robiť preto, aby sa pomohlo aj týmto 3 deťom. Modlíme sa za vás, držte sa pekne. Ďakujeme krásne. Ahojte. Ahoj. Strašne držím tomu chalanovi palce, bol som u nich, boli zúfalí, ale chcem veľmi oceniť takú tú ich veľkorysosť. Viete, táto zbierka do týchto chvíľ vlastne bola akoby delená na 4 časti. To, čo sa vyzbiera, deleno 4. Ale od tejto chvíle, a to je dôležitá informácia pre vás, od tejto chvíle každú SMS-ku, ktorú pošlete, to znamená SMS-ku na číslo 877 s textom DMS Medzera, SMA, to je tá skratka spinálna muskulárna atrofia, teda len aby ste vedeli, tak už sa rozdeľuje len medzi 3 detičky. No a nechceme sa samozrejme ako 7. nebo zahambiť a prosím vás, navíšte v réžii, alebo teda kde naratúvate veci, 7. nebo prispieva čiastkou 10 000 eur.